Ahojte poradiačky, takže sa po dlhšej dobe opäť ozývam, že krmitko mám vlastne zhotovené, farebne upravené. Vybral som takúto tmavo-zelenú farbu, používanú na plasty, je to nejaká tmavo-zelená farba lesná, tak dúfam, že zapadne dobre na strom. No. Teraz, aby som vám predvedol tie moje krmitka, ktoré som mal v minulosti, tak to prvé bolo toto maličké. Tam sa zmestí 220 g slnečnice. Toto väčšie, to som si ale upravoval. Tam je tiež taká plastová trúbka, síce 75 mm použitá. Tak tam sa s tým nadstavcom zmestí 760 g. Teraz tento môj rekordman. Očakával som, že sa tam vmestí, len odhadom som typoval 5 kg slnečnice. Ale žiaľ, je to trošku menej. Je to 3250 g. Takže myslím si, že na ten týždeň by to mohlo vystačiť. Čiže keď boli také mrazivejšie dni, tak toto mi vydržalo v tých extrémnych mrazoch tak jeden deň, možno 1,5. Keď bolo lepšie počasie, čiže bolo miernejšie, tak na 2 dní mi to vystačilo. S pribúdajúcou jarou tam boli nejaké 3 dní. No vlastne toto som zhotovil kvôli tomu, aby som doplňal vlastne slnečnicu raz za týždeň. Dám potom vedieť, samozrejme, že skúsenosti, ešte máme nejaký mesiac do začiatia prikrmovania, čas aspoň tu na dolňákoch, si myslím, že je ešte dosť skoro s tým začať. Takže zatiaľ dovidenia.